Stealthy. Resumed. Yeah. No dobre. Deha. Teraz idú Bčko, keď tam prvé kolo nejdem. Kurva, zním. Máme 3 VIPka, hej? Kto ide s tým VIPom na B jedným? Či nikto nie? Ty. Ja hraju B, ale mám AKčko, takže pohľad. Dobre, tak idem na B. Sound. Žoli, čauko! Jak sa máme? Sound resume. Ačko rýchle, ačko rýchle. To sú pif, piči, toto. Aha. Jeden má hit. Red fork. Dneska hlava. Je za u auto. No je. Zatne a flash letí. Flash! Vede minus. Minus fork. Asi kvad možná. Kvad. Nalevo. To si nemusel tak. No. No ale... Čoký, gamer for pleasure, no? To si budem. No, zadu mňa dal, no. Mejno. Píčo, 10 sekúnd, vole. Dobrý, gamer, co děláme? Vole. Mamko. Král, no, proste ste za mnou, ty vole, na ten kvap. Minus elo. Ja už som mohol byť level 9. Ty s týmto prístupom by si nemal byť ani 5-ka, bratku. Michael Average. Váže, to s týmto prístupom tento človek by vôbec ani face it možno nemal hrať. Tak máš taking. Klid, pres... divize 2 proste, ja neviem, vole. To je ale to je jedno, rakovina. Ale to je jedno, ale ten typek je úplný vymletec. Tej, neřeš to proste. Piču rado, co si udial. Co si udial? Ty to neřeš, vole. To ti jebe. A oni proti, vyraj. Minus. Nice. Tady tu. A fork. Na forku, no. Fork má málo. Bože, som nekrát. 50 má tak. Nice. Nic nevidím, gámo. Smokujem. Zavři oči, píčo. Už píčili ho hovno, vymrdaný, skurvený, retardo. Na jeden slajdu. Dostaneš tady zase šikanu, jak dělo. Auto. Tebe, vole. Tak ten default. Nice. No. Auto. Ty kokos, ako mi šupo. Človek mu oproti. Ja nenávidím takých, to je proste dobre, prehráva sa. O toto zaujíma mi povedz, akože, čo je toto za debila, ja neviem, ani ktorý to rozpráva, ja som ešte po tato hlasu tu neusúdil. Lebo to je, to môže len hlupak, to môže len slabý hráč, to ani vôbec ja za hráča nepovažujem takéhoto človeka. Čistý debil, a to je jedno, že je to divízia 2, to je jedno, aká je to hra, ale ty ostatným kazíš hru, chápeš, to je jedno, aj keby sme hrali divíziu 6, proste medzi silvermi, tak nemá čo prísť a nemá čo rozprávať pred B4-mi v týme, chápeš, že... Sound resumed. Tak bych si přál, aby byl vlevo na blízko zase. Hello. Pošal main, pošal main, pomáš. Toxiga last. Či fork. Flashujem fork. Poď. Máš ho? Zapte ho. Jo. Čo, mega ninja, halo? Chalani, počkajte, popíta ich pauzu, prosím. Kamo, ten skratko, teda už píšu hlima, do piče. Kamo, ty jsi to za čuráka vypíčený, ty jsi kde zjevil, vole, zmrde. Skurvenej, vole, vypíčený, koko to je, vole. Tady, hraješ tady první zápas, ty mrtko, 16 letá, vole. Jebe, co děje, kurva. Pojďte ma tak na abusky, možte. Nervy, vole, dělo. No, tak ne, no, konektor vypl. Hečkovali, be. Mami... Čo? Nič. Nervy mám. Však si totálny kokot. Nenoma, chytím mi ksicht s oným z rukou od šalatu. Pekne, Kano, pekne si to zabil, pekne. Piče sa, ale... Vypaná. Aha. Inak ľudia podľa crosshairu ide spoznať, na akom rozlišení hraje streamer. Ale ja som to minule zistil, že...
Ak by ten crosshair mal všetky rovnaké, no samozrejme ide o to, aby si videl, ako tá hra vyzerá. Keď má tá hra dobrú grafiku, tak to logicky nemôže byť 1024 a nižšie. Čiže musí to byť len vyššie. A keď je to len vyššie, tak si všimajte to, že keď má crosshair tie stredné vecičky dlhšie ako tie horné, tak to bude 1280x1024, to bude predĺžená tá spodná strana proste do tá uhlopriečka, nie uhlopriečka, jak sa to volá, tá rovnobežka, či no, to je jedno. Keby boli všetky rovnaké tej strany toho crosshairu, tak to znamená, že to máš 1280x960, že nemáš takú dlhú tú spodnú vec. Vážne, vážne, ide, je to tak. Si to skúste. Stuck. I guess.